3. maj sa rozhodli pracovníci z Volenskej nemocnice venovať osvete hygieny rúk. Svetová zdravotnícka organizácia realizuje celosvetový program, do ktorého sme sa zapojili. Volá sa to Čistota znamená bezpečnosť. A u nás v nemocnici za celým týmto projektom stojí pani inžinierka Krokošová, ktorá má v nemocnici vo zvolenie na starosti celý dezinfekčný režim. Nielen zdravotný personál, ale aj široká verejnosť si mohla osvojiť správnu techniku čistenia si rúk. Správny postup je naniesť dezinfekčný roztok na dlane. Najskôr trením a tlakom dlani ho naniesť do všetkých pórov, potom medziprstové priestory, zadné plochy, ošetriť palce a vonkajšiu stranu chrbát ruky. Správnosť vydezinfikovania rúk si mohli záujemcovia skontrolovať pod UV lampou. Zdravotníci sú denne zaťažení nebezpečnou mikroflórou, ktorá sa môže preniesť pacienta na pacienta. Takže preto táto technika, preto podpora Svetovej zdravotníckej organizácie, aby zdravotníci naozaj tento proces techniky hygieny rúk ovládali. A v komunite je potrebné vedieť, ktoré miesta si aj po narýchlo nanesenej dezinfekcii nevydezinfikujeme, pretože alkohol sám sa na tieto miesta nedostane. Takže preto je to táto akcia vedená v dvoch smeroch. Jeden je zdravotnícky, to je jedna časť edukácie a druhý je komunitný pre nahodilých pacientov, ich známych, prípadne pre ambulantných pacientov. Hygiena rúk je dôležitá, nemali by sme ju podceňovať, práve naopak. Dôležité je vykonávať ju dôsledne a správne, inak nám hrozí z rúk prenos vírusov. Akýkoľvek vírus, či je to vírus chrypky, Epstein-Barrov vírus alebo vírusy hepatitídy, sa veľmi rýchlo prenašajú rukami. Baktérie samozrejme takisto, preto tu vítame, máme podporné projekty so školami, chodia sem materské školy, kde deti edukujeme cez také rozprávkové prezentácie, aby vedeli, kde si na pieskovisku môžu, či mu špiniť ruky, či sú to parazity alebo jednoduché baktérie.